Muži to asi takto majú. Ja si naozaj nepamätám, pán Lasica, že je to, nie je to dobré tá tichá domácnosť. Ja si nepamätám, my sme 37 rokov spolu, že by sme my niekedy mali tichú domácnosť, ale myslím si, že môj muž by niekedy aj rád. Že, tak to cítim niekedy z neho, lebo keby ja som mala indianské meno, tak ja sa volám tá, čo rozdúcháva oheň. Lebo mne to nedá. Ja to proste nenechám v tichosti a idem tými klasickými cestami, hej, že on je ticho a ja poviem, no čo si ticho? No čo si teraz ticho? Alebo poviem, kto mlčí, ten svedčí. Ale rozdúchávam. A keď nevydrží... Tichá ide, voda brehmi. A keď ide von, tak poviem, choď. Ale nemyslí si, že sme skončili. Ešte si robím tú rezervu a u nás není nikdy tiché. A on pôjde, idem, ale nemyslí si, že sa vrátim. Vieš, ako dosiahneš tichú domácnosť doma? No? Skús zavrieť ústa. No veď toto ja neviem, keď som tá, čo rozdúcháva. No, vieš, ale vy to tak máte, ženy, a to, ja som si to všimol, že v každej hádke sa dostaneme do toho okamihu, kedy tá žena zahlasí, že aj mi na to niečo povieš, alebo budeš len ticho. A pozor, toto je to veľká pasca, toto, lebo ani jedna z tých možností nie je správna. Ani jedna. Nie. A ja vždycky vravím, že To, čo aj oni tvrdia, treba sa rozprávať, lebo moja žena sa minule takto preriekla a to je taká veta, ktorá v našej domácnosti teraz zľudovela, lebo ona povedala, však ja ti nechcem nič hovoriť, ja sa chcem s tebou len rozprávať. A to, presne o tom to je. Áno, no je to, vidíš, my to máme, no také nejaké. No vy, keď sa vrátite domov, bude mať vás žena radosť. Ale keď sa manželia nehádajú, tak to musí byť hrozná núda. No, a to ticho, Bože môj.